Ahojte všetci. Zaujímate sa o módu? Tak potom je 3N Plus to pravé miesto pre vás. Prečo majú ľudia tak radi 3N Plus? Pretože u nás nájdete všetko, čo potrebujete pre štýlový život. Poďte s nami objavovať svet plný moderného oblečenia, trendy topánok a doplnkov, ktoré nesmú chýbať žiadnemu mužovi, žene ani deťom a starším ľuďom. S rôznymi vzormi, veľkosťami, materiálmi a farbami vhodnými pre všetky vekové kategórie, tak a aj do tohto prechodného obdobia. Alebo hľadáte nový batoh či kabelku. Aj tie nájdete v 3N Plus. Okrem toho, máme aj kozmetiku a laky na nechty pre všetky slečny, ktoré milujú krásu a majú svoj vlastný štýl. Vstúpte do sveta nekonečných možností. Od farebných vonných sviečok až po elegantné sviečky a krásne kvetinové dekorácie na hroby. To všetko u nás nájdete. Náš malý obchodík s potravinami je tiež dobre zásobený. Nájdete tam dostatok osviežujúcich nápojov a sladkostí. Navštívte 3N Plus ešte dnes a využite naše skvelé služby a bezkonkurenčné zľavy. Pretože móda nie je len oblečení, je to životný štýl. Nenechajte si to ujsť. 3N Plus, vždy vás radi privítame s úsmevom.